pár organizačných pokynov v úvode. Vzhľadom na teplotu navrhujem, aby si páni vyzliekli kabáty, aby nedošlo k nejakej nevoľnosti. Počas celého tohto obradu budú dievčatá roznášať vodu. Kto má záujem o príhovor, nech si sadne dopredu vľavo. Ešte jedna z organizačných vecí, WC, sa nachádza vzadu v budove obecného úradu. A ešte poprosím všetkých prítomných, aby kvety potom vzali so sebou na cintorín. Poprosím, my vám dáme vlastne znamenie, ak budú prinášať rakvu s nebohým sem, aby sme všetci povstali. Ďakujem. Yeah.
Ďakujem, všetci prítomní si môžete sadnúť. Tak ticho, tak tichúčko si odišiel, ako odchádza len Vánok. Ty o tom nevieš, vzal si nám pokoj a spánok. Tvoj odchod mi srdce rozbolelo. Neverím, že si mŕtvy. Neverím, že sa viac nevrátiš domov a nepohladkáš naše deti a nepozrieš sa mi viac do očí. Ako zvon tvoj hlas znel a neprídeš medzi nás. Čas všetko zmení, len v našom vedomí budú žiť všetky dni, ktoré si s nami žil a budeš prítomný aj s chlebom na stole, aj s vázom s kvetmi. Budeš žiť naďalej v deťoch aj s deťmi. Ach, život môj, život, ako sa oprieť o teba? O koho opriem sa? Slnko nad hlavou svieti a teba, môj najdrahší, teba tu niet. Stojím tu opustená a pustný svet cítim vo svojej duši. Hlboký žiaľ mi trápi hlavu a nič nezahluší tú bolesť a nešťastie moje. Kam sa len obrátim, kam zrak môj zablúdi, cítim v sebe ranu a myslím na život boľavý. Lúčim sa s tebou, drahý. Odpusť mi žiaľ a smútok hmly. Život má svoje váhy. Osud bol ku mne krutý a čas bol zlý. Ty už tíško spíš, nad tebou bude kameň náhrobný a pod ním tvoj pokoj a tvoja skríž. Ale v mysli mojej zostaneš živý a zvánkom vždy môj žiaľ pohľadkáš. Pohľadkáš hlavy našich detí, spoločné naše šťastie a nádeje, ktoré mi zostali pre život ako slnko s oblohou a kvety za lásku pochovanú. Vitalise juhasi, maci,
kedy bude jur mať v nevoči, ej bude buze na gala, ej bude buze na gala, jak pôjdu ovečky z košara, jak pôjdu ovečky z košara. Aká to symbolika. Dnes žiaci odchádzajú do školy, z ktorej sa vrátia. Aj ich učiteľ dnes odchádza. Do školy, z ktorej nie je návratu. Vážení priatelia, obdivovatelia, žiaci, folklórom spriaznení s Jánom Lazoríkom, ľudia z Krivian i širokého okolia, milí susedia, blízky i vzdialený príbuzný. Zišli sme sa na mieste, pre ktoré Bart uchovávania duchovnej a materiálnej kultúry ľudu východného Slovenska žil dňom, nocou, nie týždne, nie mesiace, ale dlhé roky. Istotne by mal radosť z tak naplneného hľadiska, avšak oveľa, oveľa väčšiu, keby tak tomu bolo pri každej prezentácii zachraňujúcej pre nádherné bohatstvo našich predkov. Verme, že v tomto prekrásnom stánku jeho naplnených snov odkaz Lazoríka nezamlkne, že dnešnou rozlúčkou s ním naberie váhu ešte väčšej dôstojnosti a časovej trvácnosti. Z úcty k nemu pričiňme sa o to. Boze zarmu sene, a jak še vi plače, boze zarmu sene.
starý otec už nám nevrací. Nie, nechcel by som byť pritom otec môj, až raz ťa budú niesť aj s tvojou láskou veľkou, ako život a vidieť, jak v rakve slza dohára, jak sa ťa dotkli v chlade ruky hrobára. Môj otec spí a jeho múdre dlane ako prápor zvinutý hlboko ležia spánkom zasypané. Odišiel a ani rukou nezakýval nám. Otec, počuješ? Bez teba celý dom ostal pustý. Prečo len navždy od nás odchádzaš? Už odchádza, hľa, kvietim obsypaný. Kto sa to lúči? My s ním, či on s nami? Už zvonia zvony, smutkom rozhojdané k nebesiam nesie sa ich tichý hlahol. Postoj smútok a nesadaj na naše čelá, veď i napriek slzám zostáva tu láska celá. Aká veľká bolesť vôkol nás, dotlklo srdce, zhasli oči, zmlkol tvoj hlas. Ťažká chvíľa je v posledných minútach navždy sa rozlúčiť s tým, kto nám blízky bol. V tme fosforesku je 95 čísel, zastali hodiny. Z ďalekých hviezd v dráhach planét a mliečných ciest spadol meteor. Ticho pred domom zamrzlo všetko, čo si mal rád. Posledné dejstvo ľudskej drámy, keď srdce puká od únavy, skončilo. Knihu o živote a smrti so svojou múdrosťou, so svojou večnou pravdou, s veľkou láskou k hrudi našej zeme skropil prúd slz. Zástup smútiacich stojí pri poslednom zastavení tvojej cesty. Z tabuli na teba veta máva a si tu celkom sám a čítaš slovo za slovom. Skalnými ružami zakvitli brala. Pán učiteľ, ako sa volá táto skala? Odpuste a dovolte priznať sa bez trémy a smele, že sme vás veľmi ľúbili a že vám ďakujeme. Vážené smútočné zhromaždenie, Ján Lazorík sa narodil 29. septembra roku 1920 v Torise. Vyrastal zo strany svojho deda v bohatstve knižiek, kalendárov, novín a časopisov. V dedovi mal prísneho tradicionalistu v dodržiavaní zvykov. Bol to nesmierne mravný človek, v kostole kurátor. Keď jeho murársky učeň zahrešil, okamžite ho prepustil. Keď sa k nemu ozval sedliak, vždy s klobúkom v ruke. Otec Koloman bol šuster v Torise
ako pristáš uváženého murárskeho majstra, ktorý postavil všetky murované domy a školy v okolici. Chcel sa mu vyrovnať, preto do polnoci šustroval a o tretej ranšej hodine už kosil a stále role skupoval. Matka Irena bola zase vychýrenou šváčkou, po celé noci šila, tiež veľa čítala a panskú kultúru získala ako slúžka v Pešti u draveckých pánov Smrečaniovcov. Mladý Ján, vyrastajúci v takomto prostredí, už ako chlapec bol knihomoľom, zbieral stále kalendáre, časopisy, viazal ich, kreslil a najmä bol zalúbený do histórie. Chodil za starými ľuďmi s otázkami na papieri o pánoch, kaštieľoch, panštine, o tom, ako ľudia žili a všetko si zapisoval. Keď chodil do Prešova do školy, denne vysedával v mestskej čítárni, vypisoval múdre myšlienky, prirovnania, neznáme slová, výrazy, na ktoré sa pýtal učiteľov, učil sa esperanto, ale najmä nemčinu. Už ako 16-17 ročný, vidiac roľnícke troškárenie na úzkých roličkách a s úbohými kravičkami, písal do roľníckých novín o ideálnom združstevňovaní, o utopistickej dedine, čo zapáchalo však komunizmom. Učiteľský ústav ukončil roku 1943 s nesmiernou úctou k českým profesorom, ktorí boli odborníci, čestní, zásadoví, zbierali zvyky, piesne, vydávali vlastivedné časopisy, zakladali múzea. Boli mu veľkými vzormi, po celý život aj ich s úctou spomínal. Prvou učiteľskou stanicou sa mu stala Poloma. Roku 1944 sa oženil a tak dostal učiteľsko-kantorský byt v nedalekej obci Vysoká. Tam kantoroval, nútene gazdoval na kantorských roliach, chodil s farárom po koledách, cvičil divadelné predstavenia, postavil javisko, maľoval kulisy. Veľa by sa dalo hovoriť o jeho výučbe slovenčiny bez knižiek gramatík, v spožičiavaní kníh druhákom, ktorí už plynule čítali. Vo Vysokej sa Lazorík pustil do ovocinárskeho školkárstva. S deťmi vyberal jadierka z jablk a hrušiek odolných samorastov a vysieval ich vo svojej miniškôlke, preštepoval ich a dával gazdom, ešte aj jamy im kopal. A keď im premnožené zajace v zime stromky pohrízli, lebo ich neobalili, a to sa opakovalo aj po druhý raz, hovoril, že človek sa neriadi nejakou logikou, rozumom, ale vrodenými vlastnosťami, teda, že do lenivcov či hlupákov márne niečo investovať. Vo svojom dobrodružnom šľachtiteľstve, tak ako Mičurin, aj Lazoríka starí ľudia volali Mičurin, sa presvedčil, že je iba pohlavné kríženie fyzicky zakódovaných nemenných vlastností, že základom aj u ľudí sú vrodené dispozície. Teda z poznania prírody pochádza známa Lazoríková filozofia. Ľudstvo sa môže zachrániť iba životom podľa prírody, jej zákonov, teda uchovávaním rozmanitosti ako princípu stvorenstva a zmyslu života. Lazorík bol slovenčinársky puritán. Prakticky až do svojej smrti vehementne bojoval proti Ypsilonu a za písanie mekčeňov, za čo mu bolo v istých rokoch dokonca pohrozené prepustením zo školstva. Puritánom bol aj v potrebe uchovávať nárečia, ktoré považoval za hlavný prejav identity etník. Nikdy sa neusiloval o kodifikovanie šarištiny ako spisovného jazyka. Naopak, každý nový spisovný jazyk porovnával s buldozérom, ktorý zrovnáva vršky s dolinami. Keď v roku 1972 predal do múzea
18 tisíc starožitností, kúpil si nešťastne od ruky trabanta, ktorý, ako vravel, fungoval iba keď ho kupoval. Ale aj tak mu slúžil, hoci málo kedy mal v ňom sedadlá. Večne to boli iba zbierky, starožitnosti. Neskôršie hudákov s basami a folkloristov, ktorých na nácvik zvážal z okolitých obcí. A zda niet na východnom Slovensku dediny, ktorú by nenavštívil s magnetofónom, fotoaparátom a svojimi nepostrádateľnými písankami. Nahrával starých vedomcov a spevákov, spisoval nielen miestne zvyky, svadby, povery či rozprávky, ale aj rozprávania starých remeselníkov, vojnových veteránov, zachraňoval písomnosti i predmety historicko-umeleckého charakteru z notáriatov, fár, kaštieľov, pôjdov, zdokumentovával tradičné remeslá, vysťahovalectvo, drotárstvo. Fotografoval a filmoval ľudovú architektúru, staré formy gazdovania, kroje, tance, pôvodné zvyky a podobne. Bola to doslova nadľudská obetavosť, neúnavnosť aj schopnosť presvedčiť rozprávajúceho. V Jarabine, ako rozprával, jedna žena pri jeho exploatovaní zaspala a s hlavou udrela do štítu postele. Vtedy vraj s ním bolo zle nedobre. Do opustených domov aj po niekoľko ráz v noci prichádzal, aby maľované truhly, starožitnosti, kroje a podobne odnášal. Vosikove sa pod ním preborila povala a skočil do stajne na hore postavené vidly. Raz v Sabinove v 20-stupňovom mraze prenocoval v plno naloženom pokazenom trabante z obavy, že by mu veci vykradli cigáni. V Jakovanoch nahrával ženu, ktorá mu spievala piesne o smrti pri mŕtvom manželovi. Keď informátori vydržali, trápil ich až do rána, hovoril. Keď ja za ľudovú tvorbu znám obetovať život, tá vy, babo, abo chlope, cholem jednu noc. Lazoríkova nesmierna výdrž a zanietenosť zachránili nevyčísliteľné poklady v podobe tisícok fotografií, desiatok kilometrov filmových dokumentov a tisícok stránok zdokumentovaného písaného slova. Iba Krajskému múzeu v Prešove odovzdal vyše 2000 zbierkových predmetov, medzi nimi aj fotonegatívy. Národopisnému ústavu Slovenskej akadémie vied 20 tisíc fotonegatívov. Vďaka nemu je Staroľubovnianske múzeum obohatené o 12 tisíc fotonegatívov, niekoľko stoviek magnetofónových pások a 38 zošitov terénnych zápisov. Do tohto múzea odišiel zo školstva 7 rokov pred nástupom do dôchodku v roku 1976, a to s vidinou, že na tomto poste urobí pre záchranu odkazu predkov oveľa viac, pričom vedel, že to bude za oveľa horších finančných podmienok. Tie sa pochopiteľne odrazili na živote sedemčlennej rodiny. Lazorík v roku 1968 založil v Krivanoch populárnu dedinskú folklórnu skupinu. Za vyradené a obnovené stoličky zo školy, za ovocné stromčeky, za fotografovanie aj za svoje peniaze po okolici zbieral, skupoval kroje a pravda aj všetko staré, muzeálne. Dal pošiť žiakom kroje a s nimi cvičil a prispieval folklórom do rôznych kultúrnych programov. Postupne skupinu rozšíril o dospelých. S nimi nacvičil 87 vlastných scénok a pásiem autentického folklóru, v ktorých aj sám vystupoval. Mnohé z nich sa dostali aj na filmové plátna, obrazovky i divadelné pódia. Podľa jeho námetu a scenára Slovenská televízia nakrútila niekoľkodielny seriál Popaterce na nás.
známy režisér Martin Ťapák, zasa film Chlapčeka vojak, režisér Krekeš film Ej, ovce moje, ovce. Nezanedbateľná je v tomto smere Lazoríková spolupráca s etnografickými a folkloristickými inštitúciami, s choreografmi, vedúcimi folklórnych súborov, skladateľmi a podobne. Lazorík v Krivanoch inicioval výstavbu originálneho amfiteátra, tiež výzdobu obce s ľudovými plastikami, ďalej každoročné organizovanie hornotoriského folklórneho festivalu, ako aj zriadenie Centra ľudovej kultúry a remesiel. Ján Lazorík o ľudovej tvorbe napísal a uverejnil tisíce článkov a vyvinul enormnú snahu za jej záchranu. Ku knižnému spracovaniu svojich bohatých zbierok sa dostal až po odchode do dôchodku v roku 1986. Za svoje mimoriadne plodné spisovateľské roky vydal 27 kníh, prevažne v šarišskom dialekte, ktoré dokumentujú neobyčajne ťažký, ale duchovne bohatý život tradičnej pospolitosti s autentickými fotozábermi i notovými záznamami. Jeho poslednou splnenou túžbou bolo vydanie 70 scénok v 18 zošitoch určených pre dedinské folklórne súbory. Z jeho zbierkového fondu Krajské múzeum v Prešove vydáva na pokračovanie šarišské zvykoslovia. O Lazoríkovej neutíchajúcej etnografickej a folkloristickej aktivite by sa dalo napísať niekoľko až hororových románov, ako povedal hudobný teoretik docent František Matúš. Z čoho pramenila táto jeho nesmierna až tvrdohlava zanietenosť? Lazoríka z povahovej stránky treba označiť za nespokojenca, až rebelanta, za gnozeologický typ človeka kritika, analytika. Život zničujúce s nesmiernou vôľou nepoznať prekážky a robiť. Robiť. Robote podradil všetko. Zdá sa, že aj zákerná choroba, ktorá sa mu ozývala trikrát každých posledných 6 rokov, musela ustúpiť. Nepoddal sa jej. Zavše hovorieval, že ja sebe nemôžem dovoliť umrieť jak hocchto, keď mám pred sebou šiteľo roboty. Zradilo ho až jeho ubolené srdce v nedeľu 30. augusta tohto roku. Azda najvýstižnejšie zhodnotil celoživotnú prácu Jana Lazoríka akademik Mikuláš Mušinka. To, čo robil sám, bez akéhokoľvek vedecko-výskumného grantu, mohlo by byť náplňou celej vedecko-výskumnej inštitúcie, pričom činnosť takejto inštitúcie by bola považovaná za veľmi úspešnú. Česť jeho pamiatke. Keď som navštívila pána Lazoríka v jeho dome, privítal ma týmito slovami. Ej, Moniko, nedobre si prišla, bo ja už ležím na šmerteľnej posteli. Ale keď umrem, musíš mi zašpívať písničku, ktorú som sa naučil. A tak čas priniesol na svojich krídlach aj dnešný deň. A preto ja plním vašu voľu, pán Lazorík. Horečku na kračečku dva vtáčkové špívali. Keď ja išla za dražečku a očkami plakali, pre tebe, ma milá.
pre tebe, ma milá, žeš me zradzila. A ja smutný, neveselý, chodzím len bez dzeky. A ja smutná, zarmucená, nič me už necieši. Ale by cešilo, keby me ľúbilo tvojo srdečko. Ale by cešilo, keby me ľúbilo tvojo srdečko. Drahý pán Lazorík, manželka, drahá smutiaca rodina, príbuzný a všetci tí, ktorí ste sa prišli s Jánom Lazoríkom rozlúčiť. Pán Lazorík, verím, že mi dneška odpuštice, keď poviem pár vety po slovensky. Pôvodne tu mal stáť dach to inší. Bol to váš veľký obdivovateľ, váš žiak. Bol to môj otec, ale osud chcel inakší. Keby tu bol, isto by povedal daco v tým duchu. Život je ako pieseň. Má svoj úvod, svoj refrén, a má aj svoj záver. Musíte ju spievať a hrať úprimne, zo srdca. Musíte veriť tomu, čo spievate, aby vám ľudia uverili. Musíte spievať o tom, čo vás naplňa a čo sa v detstve s materinským mliekom zapísalo do vášho srdca. Lebo detstvo, to sú noty našich životov. A čo je refrén? Refrén je vždy láska. Láska k ľuďom, k Bohu, k tradíciám, k rodnej zemi, láska k deťom a prírode. A čo je záver? Zhrnutie skúseností, práce, poznatkov. Vysoký tón ľudovej piesne, v ktorom sa zrkadlí radosť, bolesť i nádej našich životov v jednom. V krátkej melódii celý náš život. To, čo sme porozdávali iným, to nám zostáva. Práca, radosť, poznatky, láska a dobrota. Toto sa zapisuje do spomienok a do kolektívnej tradície ľudí. Hvarím o tým, co robím. O muzike, ale dá sa povedať, že vlastne vravím a hvarím o nebohým Jánovi Lazoríkovi. Špíval svoju pišničku nahlas. Verný svojim predkom, a kde si v nás cestuje plný furmanský voz muzikantov, spevákov a tanečníkov. On počúval hlasy všetkých a dával nám informácie o minulom i súčasnom. Ako historik i ako prorok. Opakoval vytrvalo dôležité veci, lebo dôležité veci treba opakovať. Toto je tvoja rodná zem, toto je tvoj rodný jazyk, toto sú tvoje tradície. Toto sú hroby tvojich otcov a tu bude aj ten tvoj. Myslí na to
Nedaj sa zlákať pozlátkom sveta, ktorý nevie vysloviť mäkké ľ. Necháva spustnuté domy a opustené hroby. Netreba bezhlavo utekať dopredu, ale cúvať v sebe. Z toho nášho urobiť svetové a z dnešného večné. Prácou vraj človek udobruje číhajúcu smrť. Nuž, pán Lazorík, tej práce bolo neúrekom. Boh vám dal požehnaný život, aby ste ho mohli prežiť v čase, vo viere a prežiť ho v hodnotách. Z vašej práce budeme ako zo studne ešte dlho čerpať. Stoja duby nahore, už ma život prebolel. Oj, nahore, dva duby, dva duby. Nikto vás tak neľúbil. Spievam v jednej zo svojich piesní. Lúčim sa s vami s úctou a vďakou. Neplačte vy, drahí moji, neplačte vy viac. Čo dá Pán Boh, to sa stane. Vezme, čo si chce vziať. Podľa tvojich nôd žijeme, Pane. Nechaj ho tam hore zapisovať zvyky a tradície anielov. Vážené smutočné zhromaždenie, nasledujú smutočné kondolencie. Poprosím o príhovor docenta inžiniera Williama Grusku, folkloristu, scenaristu, režiséra, pedagóga Vysokej školy muzických umení, autora mnohých amfiteátrov. A samozrejme, nedá mi nespomenúť 43 rokov priateľstva s Janom Lazoríkom. Nech sa páči. Nezabúdajme na vlastnú pamäť. Bo strata pamäti môže niekedy v dejinách spôsobiť katastrofu. Spoločenstvo bez pamäti je ako pierko, ktoré odveje závan mušieho krídla alebo dých hoviatka. Spoločenstvo bez pamäti je len konglomerát ľahkých žien a ešte ľahších mužov. To sme si, hádam, nezaslúžili, akokoľvek sme slúžili dlho. To sú slova Milana Rúfusa. Pán Lazorík sa mi z jednom z listov vyznal, že nemá rád a neuznáva básnikov. Niekedy len tak trepú. A viacej vie vypovedať ľudová pieseň. Tu bránil a obhajoval. Keď som ho spoznal, mal 50 rokov a tesne potom sa rozhodol odísť z učiteľstva a venovať sa tomu, po čom túžil. Naše stretnutie bolo vo Východnej pri jednej z mnohých prehliadok tichej krásy, na ktoré on dokázal doniesť, doviesť obrovské množstvo predmetov a priam striaškou sa nimi chválil. Dokázal v predmetoch vidieť ich minulosť, ich duchovné posolstvo a to všetko postupne naplnil svojim presvedčením, že musí bojovať proti tomu, aby spoločenstvo strácalo pamäť. V 90. rokoch sa toto jeho úsilie vystupňovalo do krajnosti, keď sa snažil písať, burcovať, využívajúc techniku xeroxovej kópie, apelovať na všetkých a všade, aby bránili zániku
toho, čo nám je drahé a vzácne. Prizýval k tejto svojej obrovskej činnosti mnohých, aj mňa samého, ale musel som ho poprosiť, aby mi to už neposílal. Ja mám svoj program, ja ho tiež chcem naplniť v inom duchu. Ale korešpondencia naša pokračovala napriek tomu, že on si vždycky stále hľadal svoju cestu. Pred 2 rokmi som dostal od neho rozsiahlý list, kde na 4 stranách opísal s plnou dôverou svoje ľudské trápenie. Dopísal k tomu, toto nemá kópiu. Tak som to pocítil a prijal ako mimoriadnu poctu, že sa mi takýmto spôsobom zdôveril. Pochopil som však, z čoho premenila tá jeho obrovská sila, to jeho obrovské sústredenie a štriaška konať všetko, aby nebolo neskoro. Niektorým bol na smiech. Mne nebol na smiech, nikdy. A verím, že keď sa zhodnotí jeho obrovské dielo a úsilie, vyrastie jeho postava z tých 167 či 8 cm na niekoľko metrovú výšku. Bude príkladom, tak ako to povedala pani, ktorá citovala pana Mušinku, príkladom toho, že jedinec môže spraviť to, čo inštitúcie. On nenájde ešte stále mnohých, ktorí by chápali význam jeho diela, ale budúcnosť ju to určite nájde, pokiaľ bude mať kedy. Myslím si, že bude mnohým chýbať hlavne preto, že prudké premeny, ktoré nastávajú v tomto našom západnou civilizáciou nazývanom svete, prudké ľudské premeny a pohyby môžu spôsobiť, že aj tá naša pamäť a to všetko, čo s ňou súvisí, odveje závan mušieho krídla aj dých hoviatka. Kláňam sa pred vašim dielom, pán Lazarík. Lej poprosím o príhovor doktora Dalibora Mikulíka, riaditeľa Staroľubovnianskeho múzea. Vážená smutiaca rodina, priatelia, kolegovia, dovolte aj mne, aby som sa v mene všetkých múzejníkov zo Starej Ľubovni poďakoval a rozlúčil s našim Jankom Lazoríkom, pretože práve, ako bolo spomínané, u nás pracoval v rokoch 1976 až 1986 a práve od nás odchádzal do zaslúženého dôchodku, aj keď v jeho prípade o odpočinku a dôchodku sa hovoriť určite nedalo. Do dnešných čias si na ňo spomíname, na jeho povestný trabant, na jeho fotoaparát a na to všetko, čo dozvážal do Ľubovňanského múzea. Mne osobne bolo veľmi ľúto, že v tých 80. rokoch, tak ako tu bolo predrečníkom povedané, nebol pochopený. Málo kto si uvedomoval vzácnosť týchto predmetov a jedinečnosť jeho terennej práce. Ja som ho spoznal už ako úplne iná generácia múzejníkov. Za ostatných 13 rokov som ho niekoľkokrát navštívil. Bolo mi cťou s vami hovoriť, diskutovať. Pre mňa, okrem všetkých tých profesí, ktoré mu právom prináležia, bol však jeden významný vizionár a filozof. Pred 3 rokmi sme v Ľubovňanskom múzeu sprístupnili jeho kolekciu 44 kusov historických stropných trámov. Všetky sme ich dali zreštaurovať a pán Lazorík osobne otvoril túto výstavu. Neverím tomu, že to nebola prvá satisfakcia, lebo pri otvorení mi povedal, že ako ich vyzvážal aviou a ako zostali hodené niekde v rohu.
Dnes expozícia Tragárov je umiestnená stála expozícia v Ľubovňanskom skanzene. Pán Lazorík, ľubovňanskí múzejníci nemôžu a nikdy ani nezabudnú na vás. Predsa my dnes spravujeme 12 000 fotonegatívov, 38 originálnych zošitov a vedzte, že máme čo robiť. Ešte už niekoľko rokov ich dokumentujeme a spracovávame. Máme taktiež nahrávky a neskutočné množstvo zbierok, ktoré ste nám daroval. Pred mesiacom alebo dvoma som ho navštívil a ja to tu musím povedať, pretože asi pred mesiacom po mojej návšteve prišiel aj do múzea list, kde ma prosia moju kolegyňku Moniku Pavelčíkovú, aby sme nezabudli na Jakubany, na kostolníkovho syna, na to, ako v Jakubianci chceli vytvoriť republiku. Pán Lazorík, nezabudli sme, boli sme v Jakubanoch, stretli sme sa s nimi. Všetko bude v múzeu tak uchované a prezentované, ako má byť. Pán Lazorík, veľmi pekne ďakujem, čest vašej pamiatke. O slovo požiadal aj Frans de Bruyne z Holandska. Nech sa páči. Dobrý deň, ľudí. Volám sa Frans de Bruyne a pochúšam z Holandska. Prvom rád by som chcel prívať. Dobre. Volám sa Frans de Bruyne, pochúšam z Holandska. Prvom rád by som chcel prijaviť. Uprímimu sústrasť páni. Jan Lazorík, kovi. Nad smrť u svojho milovaného manžela Jana Lazoríka. A taktiež jeho dejom, ktoré mu pomáhali v dobu, keď bol jeho zdravotný. Stav vlastný, ja som prišiel do Krivan pred 19 rokmi podporiť opravu vodného mlyna, ktorý bol postavený v 17. storočí rodinu Jan Sabolík. To opísal Jan Lazorík v svojich knihách. A veľa. A tak Jan chodil po svete s autom, s nejaký trabant a starý magnetofón. Hovoril s ľudími o svých životoch a písal o historikých. Donoch Jan Lazorík bol veľmi sanitený do ľudového života, popísal mnoho prísny synok a tankov. Prestože Jan bol na lepší. Jan Lazorík mi raz opovedal sa mňa, čas ísť na dovolenku. Net jasť. Lebo má toľko práce s napovaným a prakovaným histórií, že by potrebu Val a sprunce tri životy. Napriek tomu nás opustil a Praku nestihol dokončiť. Jan samechal mnoho informácií pre budúce generácii, na ktorých prakoval dlhé roky. Jan plňal Lazorík odišiel na odpočinok a verím, že na Jana Lazorík nezabudneme prajemnú vec odpočinutí. Bude nám chýbať.
O smútočný príhovor požiadal aj pán Jozef Šalapa, osobný priateľ, dobrovoľník pri ochrane pamiatok. Vážené smutočné zhromaždenie, určite mi dáte za pravdu, že významného človeka si najlepšie uctíme vtedy, keď sme si ho ctili už za života a keď aj po jeho smrti budeme konať v intenciách jeho presvedčenia a životného kréda. Pohrebné reči, nech už akékoľvek sú úctivé a dojímavé, dokážu osloviť už len pozostalých a voči mŕtvemu by nemuseli byť úprimné. Presne v duchu ironického výroku o okázalých pohreboch, a síce, že okázalé smutočné reči sa nerobia preto, aby sa spustil neboštík, ale aby sa vytiahli rečníci. Poznal som názory pana Lazoríka a preto presne v duchu jeho celoživotného diela a z úcty k jeho svetlej osobnosti nebudem vychvaľovať jeho zásluhy o kultúru, folklór či pamiatky, ale obmedzím sa na zopár apelov k tým, s ktorými bol nespokojný ešte za života. Zdá sa mi, že by sa k ním rovnako prihovoril aj on sám. V prvom rade sa obraciam na liberálno-demokratický režim Slovenskej republiky, hlavne byrokratizmus ministerstva kultúry. Vážení páni, apelujem na vás, aby ste prestali sa podieľať na ničení slovenského kultúrneho dedičstva. Za stovky ďalších spomeniem aspoň jeden príklad. Podľa historika Miloša Mareka z Trnavskej univerzity za smutný osud kaštieľa v Moravanoch nad Váhom je zodpovedný štát, ktorý zlyhal opakovane, hoci zo zákona má chrániť kultúrne pamiatky. Pán minister Chmel vtedy, či dnes pán minister Maďarič, nesiete zodpovednosť za svoje činy pred Bohom a slovenským národom, hoci navonok ste nepostihnutelní. Nie je možné, aby sa nenašli peniaze na pamiatky, ak sú na diaľnice a štadióny. Pán Lazorík by vám povedal, že žiaden kultúrny národ sa tak nespráva k svojmu dedičstvu. Nuž, a s kým by nepohol predaj a povolenie na vývoz Berniniho busty pápeža Pavla V. Ak by sme hľadeli len na finančnú hodnotu, Slovensko prišlo o 30 miliónov dolárov. Obraciam sa na vás, všetci neprajníci a vysmievači pana Lazoríka za jeho života. Aj na vás, ktorí ste podpálili svojho času sypanec v tomto areáli. Zhoreli v ňom aj nenahraditeľné originály listov amerických Slovákov, vašich predkov, za ktorých sa azda hanbíte. Vedzte, že ste s tým nespálili Lazoríkovo dielo, ale mozole a krv vašich dedov, ktorí za ťažkých podmienok zarábali v cudzine, aby ich potomci mohli lepšie žiť. Obraciam sa na vás, pamiatkári, muzejníci, archeológovia. Nestačí postihovať trestami nalezcov, držiteľov či obchodníkov národného majetku. Ak aj tak viete, že urobia všetko preto, aby v cudzine dostali zaň trhové ceny. Vynikajúce nálezy by mal štát vykúpiť za každú cenu. Prv, ako sa vyvezú, myslím tým aj za cenu pozastavenia financovania rôznych betonových monštier. Alebo namiesto historického dedičstva zanecháme budúcim generáciám betón a americké múzea sa budú píšiť našimi skvostami. A posledná vec. Mnohí tvrdia, že pán Lazorík akoby strácal vieru v Boha. Nemyslím si. Hodne som s ním rozprával aj o tom. Viac ako vieru v Boha strácal vieru v kultúrne ignoranstvo kňazov, s čím som s ním musel súhlasiť. Kto by mohol súhlasiť s tým, ak sa z interiéru kostola surovo odstraní omietka s umeleckými maľbami takých umelcov, ako bol Mikuláš Jordan, alebo ak sa spáli farská knižnica, z ktorej popri na spalenie súcich neplatných liturgických kníh mali byť bez selekcie spalené aj hodnotné diela, napríklad viacjazyčný slovník zo 17. či 18. storočia, či iné hodnotné knihy, z ktorých časť sa podarilo panovi Lazoríkovi zachrániť.
Na druhej strane si neprestal pán Lazurík vážiť dekana Macáka, uvedomelého kňaza, ktorého po zbavení kňazskej funkcie štátom zamestnal v archeologickom týme pán Budinský Krička. Napriek teoretickej vyváženosti učenia katolíckej cirkvi sa v praxi často ono dedičstvo otcov z cirkevnej piesne chápe len duchovne, ako preklad Evanjelia svätým Cyrilom a Metodom do zrozumiteľnej reči, z čoho môže vzísť nebezpečenstvo dualizmu. Pritom nielen duch, ale aj všetko hmotné kultúrne dedičstvo zanechané našimi predkami je dobré, aj keď má byť podriadené duchu. Postoj pána Lazuríka v tejto veci bol vyvážený. Niečudo ale, že pre stále odmietanie a zaznávanie sa stal zatrpknutým, podobne ako Jonáš Závorský, podobný veľduch, zastrčený kdesi na opustenej fare v Župčanoch, kde napísal aj známe boľavé verše uverejnené v jeho životopise. Vážený pán Lazurík, v deň vášho pohrebu vám položím na hrob malý šiškový venček ozdobený slovenskou národnou trikolórou, ktorú si zaslúžite viac ako ktokoľvek, preto, že nie rečami, ale skutkami ste sa po celý život zaslúžili o slovenskú vec ako pravý národovec a vlastenec. Som presvedčený, že v anglickom kráľovstve by vám za vaše dielo udelila kráľovná šľachtický titul. Zostávate v srdciach svojich priaznivcov. Ďakujem. O slovo požiadal aj magister Michal Hromiak, šéf folklórneho súboru Šaliská lípa. Vážená smutniaca rodina, vážené smutočné zhromaždenie. Lúčenie je vždy bolestné, obzvlášť však bolí rozlúčenie navždy. Prípada mi veľmi ťažká úloha rozlúčiť sa s nebohým Janom Lazuríkom, ktorý nás opustil po dlhej, ale zákernej chorobe vo veku nedožitých 95 rokov. Jeho smrť otriasla nielen tými, ktorí mu boli blízki, ale všetkými, ktorí ho poznali. Osobne som navštívil Uja Lazuríka počas 22. ročníka Hornotorického folklórneho festivalu 15. augusta 2015. Veľmi sa potešil, keď som prišiel. Poprial som mu hlavne veľa zdravia a spoločne sme si povedali, že sa stretneme 29. septembra na Michála v deň Ujových 95. narodenín. Ešte sme porozprávali o festivale. Pýtal sa, ako to prebieha, kto vystupuje. Pri odchode mi Ujo povedal, budem hovoriť po šarisky, vyhláš moje živé slova. Zavidím všetkým tým, co už nežijú. To už bude vyjadrovať moju situáciu, v jaké ja ešte nachodzím. To znamená zúfalú situáciu. Zopakoval ešte raz. Zúfalú situáciu. Pozdrav všetkých tých, co mi dopomohli ku temu, co sme vytvorili. Žil som prírodze, žil som i krojom ľudovej tvorbe. Co to znamená kroj? Napodobenie prírody. Všetké toto, co žili podľa prírody, napodobnili prírodu. Takže ja odkazujem, ľudze, žice podľa prírody, ta neoľutujece, a budece večne žiť v tým, v čím žili našo predkové po 1000 roky. Potom som ešte chcel, aby niečo povedal. Stroho povedal, už nevládzem, vidíš, že nevládzem. Pozrel sa na mňa a zaspal.
Je nad moje sily vyjadriť slovami žiaľ a smútok, ktorým prichovávajú srdcia jeho najbližší nad jeho stratou. Vy všetci, ktorí ste ho mali radi, prišli ste tiež mu vzdať poslednú poctu. Priniesli ste kytice kvetov a stojíte tu v nemom smutku. Nebohý Jan Lazorík mal rád všetko okolo seba. Dokázal sa radovať z každého úspechu a taktiež dokázal okolo seba šíriť ovzdušie pokoja, radosti a hrejivého vzťahu k ľuďom. Mal rád ľudí a ľudia mali radi jeho. Žiť znamená tvorivo pracovať, povedal Čechov. Po dlhom a plodnom na úspešnú prácu v bohatom živote sa s nami navždy lúči manžel, otec, starý otec, náš dobrý priateľ Janko Lazorík. Doslova ako dlhá krásna cesta lemovaná stromami bol jeho život. Čo strom, to hojnosť plodov, užitočných činov, diela. Prešiel svoju cestu, no neprešiel ju nebádane potichu. Zanechal po sebe hlboko vyoranú brázdu, výraznú stopu svojho plodného života. Život nás učí, že najšťastnejší je ten človek, ktorý rozdáva svoje sily pre šťastie iných. Vtedy má aj život svoj zmysel. Týmto smerom zameral svoje úsilie tiež zosnulý Jan Lazorík. Pomáhal podľa svojich síl a schopností všade tam, kde to len bolo možné. Že hovorím pravdu, o tom by naviac mohli hovoriť učitelia, folkloristi, ale aj predstavitelia obcí. Vážené smutočné zhromaždenie, lúčim sa s človekom, ktorého sme mali radi a na ktorého nezabudneme v mene všetkých učiteľov, folkloristov hornotoriského regiónu. Ďakujem za každé jedno slovo, za každú dobrú radu, za každú pieseň, detskú hru i za tradičné ľudové zvyky, ktoré nám zachoval. Hovorí sa, že človek žije dovtedy, kým na ňo myslí aspoň jeden človek. Verím, že meno Jan Lazorík ostane v srdci každého z nás. Všetci prítomní sa hlboko skláňame pred pamiatkou zomretého Jana Lazoríka a vzdávame úctu jeho celoživotnému dielu. Čest jeho pamiatke. Poprosím o príhovor Žiarislava Švického zo spoločnosti Rodný kruh. Uvedz Lazorík viackrát spomínal proroctvo starého vedomca zo začiatku 20. storočia o skaze sveta, o dobe, ktorú vidno ako keby zblízka dnes. A zdá sa, ako keby sa svojim konaním, činmi a neunavnou prácou snažil zabezpečiť pokračovanie tohto sveta, pokračovanie pamäte, pokračovanie kultúry ducha. Navštevovalo ho mnoho ľudí, aj mladých ľudí, ktorí mali záujem o pestovanie duchovnej kultúry a vedomstiev, o ktorých rozprával a ktoré popisoval. Predkovia v dávnej dobe smútili za neboštikom, avšak aj oslavovali jeho cestu, jeho púť ďalej. Z tohto miesta je ťažké dohliadnúť, kam putuje duša. Ľahké ale dohliadnúť, ako ďalej žije dielo Jana Lazoríka v tejto obci, v krajine. Keby bolo takýchto ľudí viacej, iste by ku skaze nášho sveta nedošlo.
rodina, priatelia, človek zašpíva na oslavu Jana Lazaríka takú špívanku, ktorú čítal v jeho knihe. V leše som se rodil, víter me kolísal, vtáčky mi špívali, a ja som ich slýchal. Poľanečko šumná, kolíbka pod sosnu, ovečky v košaru, tam som ja vyrosnul. Poľana, poľana, v lece maľovaná, ten v toce maľoval, farby nešanoval. Nech príjme jeho dušu ten, kto maľoval prírodu. Pozývam k sve pána Milana Rendoša, redaktora RTVS. Vážená rodina, vážené smutočné zhromaždenie, človek je tvor vnímavý. V každej historickej epoche ľudia každej spoločenskej vrstvy odrážali svet okolo seba v umení. Materiálne i duchovné bohatstvo ľudovej, respektíve tradičnej kultúry v celej šírke sa podarilo zachovať nielen zásluhou akademických odborníkov, ale tiež vďaka nadšencom, ktorí vnímaví boli a ktorí mali snahu toto bohatstvo zhromažďovať a šíriť. Práve takého sme poznali aj Jána Lazaríka, zapáleného, nadšeného, predvídavého, no nezriedka i sklamaného, utrápeného a nepochopeného. Je chválihodné, že obrovské množstvo písomností, fotografií či zvukových záznamov nezostalo len jeho súkromným vlastníctvom, ale sa o to v publikáciách delil. Z desiatok kníh, ktoré venoval Slovenskému rozhlasu, sa jeho myšlienky, postrehy, príslovia a hádanky v šarišskom nárečí stali pravidelnou súčasťou a obohatením vysielania Rádia Regina. Už nezistíme, koľko toho Ján Lazarík ešte chcel v živote stihnúť, dokončiť. Možno 10-násobne viac, ako v skutočnosti vykonal. No, ťažko nájsť vo svojom okolí človeka, ktorý by bol na poli folklóru vykonal tak veľa a toľko vzácneho. Prichodí sa rozlúčiť s ním nielen za poslucháčov Rádia Regina, ale aj za muzikantov, ktorým vo zvukových záznamoch dokázal priblížiť, ako hrali niekdajší muzikanti v Krivanoch a okolí. Ďakujeme. Svet pôjde ďalej a je naozaj len na nás, ako budeme s pokladmi Jána Lazaríka nakladať. Čest jeho pamiatke. No a ja vám ešte zabavím na ústnej harmonike. To taký moderný nástroj, ale dáše i na moderným nástroju toto krásne ľudové zabaviť. Thank you.
list od doktora Vlastimila Fabišika. Vážená smútiaca rodina, priatelia, folkloristi a všetci, ktorí ste prišli odprevadiť na poslednej ceste vzácneho človeka. Bohužiaľ, moje pracovné povinnosti mi nedovolili prísť sa rozlúčiť s pánom Lazoríkom osobne, preto som sa rozhodol, že sa s človekom, od ktorého som sa veľa naučil a ktorý bol pre mňa veľmi inšpiratívny, rozlúčim touto formou. Neviem, pán Lazorík, či mám začať o našom prvom stretnutí, či hovoriť o spoločnej práci, či o vašom zapálení a práci pre udržanie tradičnej kultúry, či o vašich knihách, alebo o boji za šarišskú slovenčinu. Vaše rozprávania boli pre mňa vždy veľmi prínosné a obohacujúce v poznávaní tradičnej kultúry šarišského regiónu. Jednoduché ďakujem nevyjadrí moju úctu a obdiv k vašej práci, k vašim desatoro oborom, ktoré priniesli mnoho poznatkov pre iných. V mojej pamäti a mysli navždy zostanú slová o rozmanitosti kriačkov, vtáčkov či chrobáčkov. Zostane i ovčí vzdych, ktorý prekročil vďaka vám šarišský región. Vždy po našich stretnutiach sme sa vzájomne pozdravili do zbačenia, ale neškamuším povedzic s Bohom, praceľu. Česť tvoje pamiatke. Doktor Vlastimil Fabišík, folklorista, rodák z Kojšova, žijúci v Brne. Smutočnú kondolenciu poprosím o slovo pána akademika profesora Mikuláša Mušinku. Vážené smutočné zhromaždenie. Zišli sme sa tu, aby sme sa rozlúčili s neobyčajne vzácnym človekom, meno ktorého okruhu národopisov a vlastiverných pracovníkov ešte za života bolo opradené legendami. Lenže legendy o Janovi Lazorikovi nie sú vymyslené. Každá z nich je podložená reálnymi faktami z jeho mimoriadne plodného života. Jan Lazorik, ako tu už bolo povedané, v roku 1968 založil folklórny súbor, ktorý bez prestávky existuje dodnes už 47 rokov. Pre tento súbor, ako tiež už bolo povedané, napísal 85 alebo 87 tzv. Scénok, ktoré sa stali základom jeho repertuáru. Už tento fakt je rekordom, pretože nikto na Slovensku a snáď ani v širšom okolí tak dlho nespolupracoval s jedným súborom. Lenže Jan Lazorik v súbore za celú túto dobu aj účinkoval. Účinkoval ako hlavná osoba, oblečená do typického krivanského kroja. Ako rozprávač, spevák, muzikant, ale predovšetkým ako tanečník. Spomeňme aspoň už tu spomínané ovči, vzdých, alebo fľaškový tanec a tak ďalej a tak ďalej. Aby jeho súbor mal kde vystupovať a prijímať hosti, v Krivanoch postavil amfiteáter, na ktorom sa konajú hornohistorický festival. Neskôr tu zriadil vlastivedné múzeum a v roku 2009 jeho pričinením
tu vzniklo Centrum ľudovej kultúry a remiesel, jediné na Slovensku. Ja som sa s Janom Lazorekom zoznámil v prvej polovici 60. rokov minulého storočia. Fascinovala ma jeho zberateľská vášeň, nielen pre zapisovanie folkloru, ale pre zhromažďovanie všetkých prejavov ľudovej kultúry. Sympatickou pre mňa bola skutočnosť, že Jan Lazorek v rovnakej miere skúmal artefakty zo slovenských lokálí Šaríša, Zemplína, Spiša, ale aj z rusínsko-ukrajinských lokalit tohoto regiónu. Už v tejto dobe tisícky zozberaných predmetov venoval Krajskému múzeu v Prešove a takmer, ako to už bolo povedané, takmer 20 tisíc fotonegatívov Národopisnému ústavu Slovenskej akadémie vied v Bratislave. Spomínam si, ako na svojom trabante raz ma zavedol do Remenín ku svojmu najobľúbenejšomu rozprávačovi Jurajovi Krankotovi a bol som fascinovaný, ako on vedel naviazať styky, ako si tento človek vážil Lazorika. V roku 1973, nie bez vplyvu Jana Lazorika, a ja som založil folklórnu skupinu vo svojej rodnej obci Kurovo, s ktorou spolupracujem dodnes, tiež ako autor všetkých jeho scénok. Tak ako on, a ja vystupujem na scéne oblečený do dedovej čuhy, otcových chološne a iných častí kurovského kroja. Naše súbory stretávali sa na rôznych festivaloch, v Strážnici, Východnej, Svidníku, ale aj tu v Krivanoch. Tieto stretnutia utužovali naše osobné priateľstvo. Najmä po roku 1978, kedy som zmenil funkciu pastiera hovädzieho dobytka na funkciu kuriča blokovej kotolne. Nebohý Jan Lazorek bol častým hosťom tejto mojej kotolne a nikdy neprichádzal s prázdnymi rukami. V jeho povestnej táške vždycky boli listy, vlastne kopie listov najvyšším predstaviteľom, ktorých hájil tú svoju zanetenosť, hájil ľudovú slovesnosť, ľudovú kultúru, ale odpovede na ne málo kedy dostal. Jan Lazorek venoval mi už v 80. rokoch každú svoju knihu. Keď som dnes išiel sem, napočítal som ich 23. Ešte mi chýbajú do plného počtu. Všetky tieto knihy sú venované východoslovenskému folklóru. A skutočne niet na východnom Slovensku inštitúcie, zdôrazňujem inštitúcie, ktorá by tak vlodne pracovala, ako pracoval nebohý Jan Lazorek. On skutočne urobil viac ako ktorákoľvek inštitúcia, štátna inštitúcia. Pozeral som si dnes, keď som išiel sem do encyklopédia ľudovej kultúry vydanej Akadémiou vied v Bratislave. Snaď tam nájdem heslo Jan Lazorek. Nie je takého hesla.
nie je ani v folkloristickom lexiku, malý folkloristický lexikon, ktorý tiež vyšiel v Bratislave, ani zmenky o Lazorikovi, ani v Otovej encyklopédii Slovenska tiež nie zmenky o Janovi Lazorikovi. Je to, treba povedať, že úradné alebo oficiálne inštitúcie neuznávali Jana Lazorika. S nejakým pohrdaním sa pozerali na jeho boj za záchranu tej dedovizne, s ktorou on žil a pre ktorú celý život pracoval. Pre budúce pokolenia zanechal obrovskú pozostalosť. A ako už tu bolo povedané, naše nové pokolenia budú čerpať z tej hlbokej studnice, ktorú zanechal nebohý Janko Lazorik na tisíckach metrov magnetofonových páskov, na stovkách tzv. Písaniek, s ktorými sa nikdy nerozlúčal, ale predovšetkým zapísal sa do srdc ľudí. A za to tebe, Janku, veľké, veľké ďakujem. Budeš nám chýbať, milý Janku. Nech ti bude ľahká tá krivanská zem, ktorú si tak miloval. Česť tvojej pamiatke. Vážené smútočné zhromaždenie, teraz sa všetci odberieme na cintorín.